Milí mladí priatelia, sme pár metrov od Čaštinskej baziliky. Na týchto prázdnych poliach o niekoľko dní sa tisíce veriacich stretnú s pápežom Františkom. Ale deň skôr sa pápež stretá s mladými ľuďmi v Košiciach na štadióne Lokomotíva. Ako píše svetopisec, že všetko má svoj čas. Svoj čas má byť s Bohom v samote a v tichu. Svoj čas má ale aj byť v spoločenstve. V spoločenstve s Petrovým nástupcom pápežom Františkom. Srdečne vás pozývam, nepremeškajte túto unikátnu príležitosť v histórii cirkvi na Slovensku a zaregistrujte sa a príďte na Lokomotívu na naše Svetové dni mládeže s pápežom Františkom.